Ďakujem za slovo, pán podpredseda. Vážení kolegovia, kolegyne, tí 12, 15, čo ste tu v sále, dovolte, aby som aj ja povedal niečo k tejto čiženskej kríze a k odvolaniu ministra Mikulca. Osobne s kolegom Milanom Mazurekom som bol v Holiči, kde som sa stretol s viacerými občanmi. Stretol som sa so zamestnancami benzínových púmp, so ženami, ktoré pracujú v Lidli, alebo matkami s kočíkmi, ktoré sa boja o svoj život a o svoje deti. Kvôli čomu? Kvôli množstvám imigrantov, ktorí sú nelegálne na území ich mesta, či sa to už týka intravilánu alebo extravilánu. Hovorili mi, že plné polia a plné lesy sú ich a vždy večer sa sťahujú do mesta. Že bývalé hangári, kde sme boli diskotéky, kde sa ich skrývali takisto desiatky. Kde na obed o 12. sme ich stretli priamo na vlakovej stanici a ani sa netajili tým, že sú tu na čierno. A podľa toho, čo hovorili, boli zovšade možné, len nie zo Sýrie. Lebo nevedeli absolútne zareagovať na nič. Na žiadne mesta v Sýrii, keď sme sa ich pýtali. Dokonca nevedeli ani hlavné mesto Sýrie. Ak ste utečenec zo Sýrie, tak aspoň viete hlavné mesto svojho štátu. Ale títo utečenci na vlakovej stanici o 12.00 nevedeli ani svoje hlavné mesto. Čo z toho vyplýva? Že Mikulec a tá jeho banda trepe. Títo utečenci vôbec nie sú z oblasti, kde je vojna. Nevieme, čo tu chcú, čo môžu spraviť. Viete, cítil som strach obyčajných ľudí. Obyčajných ľudí na uliciach. Matiek s kočíkmi. A čakal som adekvátne množstvo policajtov v uliciach. No za celých pár hodín, čo sme tam boli, viete, koľko som tých policajtov narátal? Vážení kolegovia, kolegyne, čo tak obhajujete tohto blázna Mikulca? Ani jedného. Ani jeden jediný policajt. Tak sa nečudujem, že ten strach v tom meste je. Viete, ich ťažkodenci nechránia. Pozrite sa, Stanové mestečko. Tam máte ťažkodencov, policajtov. Tí chránia ako medvede v zoo. Ale obyčajných ľudí, ktorí si to zaslúžia a platia dane, na tých zvysoká párno zaviera sereme. A toto je pán váš poslanec. Minister Mikulec. Ako zle na tom, vážení kolegovia, musíte byť. Ako zle na to musíte byť, keď ho nedokážete vymeniť. Nie odvolať, jasné, že ho neodvoláte. Keď ho nedokážete vymeniť, nemáte nikoho. Nič. To je tá vláda odborníkov. 8-krát odvolovaný. Najneschopnejší minister v histórii Slovenskej republiky. Minister vnútra. A vy ho nedokážete vymeniť, lebo nemáte za koho. Tak ste na tom zle. Viacerí z vás tuto hlavne od pročkovcov. Dostávate duplicitne plat, aby ste hlasovali ako automaty. A je vám jedno, že hlasujete proti záujmom občanov Slovenskej republiky, nech sú akejkoľvek národnosti. Hlavná vec, že mne cinkne duplicitne výplata. A budem ako panáčik Igora Matoviča a Mikulca a podobným dýhať ruku. Aj za takých, aby tu zostali, za takých neschopákov. Čo urobili Poliaci? Keď títo istí utečenci z týchto vojnových konfliktov, čo mali mať takú ochranu podľa Mikulca, že by im zadok najradšej utieral a boskával. Čo urobili Poliaci na hranicách s Bieloruskom? No najprv použili slzotvorný plyn. A keď to nezabralo, tak strieľali. Koľkých tam zabili? V záujme ochrany občanov vlastného štátu. A vidíme nejaké protesty v Európe? Alebo že by sa niekto vyhrážal Poliakom? Nikto nič. Len tu náš s prepáčením pokakaný minister vnútra, ten ušatý, čo ho tu spomínali, čo tu nie je. Len ten sa ide pchať s prepáčením, viete kde, mimovládkam, utečencom a im podobným. Tak skúste nájsť aspoň trošku schopnejšieho človeka, čo by nemal byť problém. Ja viem, že medzi vami áno, to viem. Ale niekde v externom prostredí, však je tu kopu inteligentných ľudí. Možno nájdete nejakého, čo povie, že áno, ešte vám uveria, skúsim zmeniť ministerstvo vnútra. Nie. Vy podporíte túto zrúdu. Poliaci sa postarali o svojich ľudí. A každý, kto mal s tým problém, či to už boli novinár alebo niečo, tak si to kruto odnesol na tých hraniciach. Tam nepotrebovali nikoho, aby im tam mudroval, že ako sa má zaobchádzať s týmito nelegálnymi prisťahovalcami alebo prišielcami, čo chceli sa dostať do Poľska a zaplaviť ich.
Tu priamo v pléne ste boli viacerí svedkom, vážení kolegovia, kolegyne. Kde sami Matovič, Mikulec a Pročko vyhrážali. Boli ste tu. Mikulec stál, sedel tu. Matovič tuná a Pročko tamto, kde spáneme škrabenos. Presne tam. Viete, ako nám vyhrážali? Ty si už dokvákal, pre teba príde NAKA, zavrieme ťa. A hore Pročko povedal, ty súja, ty pôjdeš sedieť, už je to rozhodnuté, ty pôjdeš sedieť. To tu bolo, to sme tu priamo počuli. Tak ja by som chcel vedieť potom tie následné kroky, čo nastali. Príslušník policajného zboru, alebo člen, alebo vyšetrovateľ a ďalší príslušník policajného zboru, budem citovať, svedka. Svedok vo svojom výsluchu povedal nasledovne. Mne to bolo tak vložené do úst od vášho kolegu. To hovoril na výsluchu na NAKA. Že toto mám povedať a to zapísal. Pri výsluchu váš kolega toto povedal, že toto mám povedať. Však všetci poznajú, aký je suja. Tak títo traja blázni sa mi tu vyhrážajú a následne na to, čisto náhodne, začne NAKA vyšetrovať suju a začne diktovať výpovede svedkom. Ako náhle títo svedkovia prišli, kde už boli aj právnici, tak zrazu sa rozrečnili, že to oni nepovedali. Že to vyšetrovateľ povedal, aby to tak, že napísali, že to takto bolo. Toto sa deje v policajnom zbore. A to nie sú teraz Čurilovci, to sú ďalší. NAKA, stred, ktoré je vysunutá v Žiline. Presne toto sa deje v policajnom zbore. A takúto zrúdu vy tu chránite, vážení kolegovia, kolegyne. Viete, na záver, aby som dlho nerečne nezdržiaval. Viete, v čom je problém váš Pročkovcov? Že vy ste obyčajní ľudia, ale s malým o. Naozaj s malým o. Ďakujem. Na vaše vystúpenie 4 faktické, 5 faktických poznámok. Pán poslanec Mazurek.